Vítam vás na tejto prednáške a kým začnem, tak by som sa chcel spýtať, koľko z vás tuší, že čo je Capture the Flag? Myslím, že strašne veľa. A koľko z vás sa aktívne zapájate do týchto hier? Dobre, tak vlastne táto prednáška vám vysvetlí všetko, ak by ste si chceli niekedy zahrať, prípadne ak neviete, že čo by vám to dalo, tak vlastne sa v tejto prednáške dozviete všetko potrebné na to, aby ste si zahrali, a ak by ste mali nejaké technické problémy, tak vlastne vysvetlím, akým spôsobom začať a čo všetko vás čaká pri riešení tých úloh. Tak kým začnem rozprávať o CTF, tak vlastne spomeniem pár vied o sebe. Tak pracujem ako penetračný tester už viac ako 8 rokov pre firmu Netemba. Aktívne sa zapájam do CTF hier. Čo sa týka týchto hier, tak oni sú tímové, takže som súčasťou jedného tímu a keďže veľa ľudí často nemá čas, tak zvyknem hrať aj sám. Na druhej strane sa dostanem potom ku všetkým tým úlohám, ktoré by niekto predtým už vyriešil. To vlastne spomeniem. Medzi kategórie, ktoré ma asi najviac bavia, sú reverse engineering, tvorba exploitov a rôzne kryptografické útoky. Okrem toho sa venujem iOS alebo OS X security, o čom vlastne táto prednáška žiaľ nebude. Takže spomeniem nejaké obecné veci o CTF. Dozviete sa vlastne všetko, čo potrebujete na ten začiatok, a neskôr vlastne si preberieme rôzne techniky, triky, ktoré sú niekde na internete popísané, niektoré z nich sú menej, prípadne to pozná len pár ľudí a vlastne oni sa potom dajú aplikovať do rôznych úloh, takže vlastne sa dozviete, že akým spôsobom sa dá nejaká úloha vyriešiť, nejaké triky a podobne. A na konci vlastne spomeniem ďalšie materiály k tomuto. Takže, čo je Capture the Flag? Tak je to nejaká hra, ktorú usporiadávajú organizácie, ktoré sa zaoberajú bezpečnosťou, prípadne univerzity. Všetky hry, teda väčšina hier, asi tak 95% by som povedal, sa nachádza v kalendári, ktorý je dostupný na tejto URL. Ak si chcete zahrať, tak pravdepodobne najbližší víkend alebo maximálne každé 2 týždne sa nejaká hra objaví na tomto webe. Zopár hier nie sú takto publikované, ale ak sledujete na Twitteri nejaké bezpečnostné konferencie alebo nejakých ľudí, tak veľmi často tí ľudia ripostujú hry a vlastne robím to aj ja. CTF sa delí do 2 rôznych kategórií. Prvá kategória sa volá Jeopardy Style. Ona je rozdelená na to Jeopardy Style je rozdelený na rôzne kategórie, ktoré sú rôzne ohodnotené bodovo. To znamená, že si viete vybrať nejakú úlohu, ktorá je za nejakých 50 bodov a znamená to, že je veľmi ľahká, prípadne niečo za 500 bodov, čo je zhruba 10-krát ťažšie, alebo by to aspoň tak malo byť. A toto sú kategórie, ktoré tam prevládajú. Takže nachádza sa tam binárna exploitácia, kryptografia a podobne. Niektoré tieto súťaže v tom Jeopardy Style slúžia ako kvalifikácia, to znamená, že ak sa umiestnite na prvom alebo druhom mieste, tak ste kvalifikovaní, tak môžete byť kvalifikovaní do DEFCON CTF, a v DEFCON CTF je súťaž, ktorá v kategórii Attack Defense, čo znamená, že budete mať nejakú virtuálnu mašinu, budú vám tam bežať nejaké sieťové služby a vy vlastne hackujete iné stroje a za to získavate body. A podobne ostatné týmy sa snažia hacknúť vás. Je to menej rozšírené, ale táto prednáška bude hlavne o Jeopardy Style. Najčastejšie to býva na DEFCONe každý rok. Tento rok bol špeciálny, pretože nesúťažili ľudia medzi sebou, ale počítačové programy, ktoré tí ľudia vytvorili. Toto je opäť téma, ktorá by si
ktorá je na niekoľko hodín možno, takže vlastne to CG si nespomeniem, ale veľa sa o tom písalo a je to taká známa vec. V obidvoch týchto CTF vlastne ide o to, že získavate nejaké body tým, že vyriešite nejakú úlohu. Ak vás zaujímajú pravidlá, tak väčšinou potrebujete nájsť nejakú zraniteľnosť alebo niečo spraviť. Býva to veľmi často evidentné, že čo a zakázané sú veci typu zdieľanie riešenia alebo denial of service a podobne. Vlastne čokoľvek, čo je logické a pôsobí nemorálne, tak vlastne je zakázané. Motivácia k tomu, aby ste si zahrali. Tak všetky tieto súťaže sú vysoko praktické, to znamená, že vy aj napriek tomu, ak pracujete ako penetračný tester alebo v oblasti bezpečnosti, tak je extrémne náročné udržiavať si všetky útočné techniky a spôsoby hackovania bez toho, aby ste ich prakticky aplikovali a všetko si pamätať. Takže vlastne, ak vyjde nejaký nový útok alebo niečo, čo nepoznáte, tak veľmi často si to musíte vygoogliť, naštudovať si presne, ako ten útok funguje a potom ho aplikovať. Takže vďaka tomu sa dokážete naučiť veľmi veľa nových vecí, ktoré sú úplne aktuálne. A vzhľadom k tomu, že tieto úlohy robia bezpečnostné firmy alebo univerzity, tak vlastne sú inšpirované skúsenostiami penetračných testerov, ľudí, čo riešia bug bounty, robia bezpečnostný research, alebo ak nájdú nejakú zaujímavú zraniteľnosť, tak niekto spraví na základe toho úlohu. Aby boli tie úlohy stále ešte zaujímavé, pretože ak si uvedomíme, že každý týždeň je nejaká nová hra, tak vlastne tí ľudia musia sledovať tie najnovšie články a podobne, ako som spomínal, takže je to up to date. A dôležitá vec je aj to, že ak nejaká súťaž skončí, tak ľudia začnú pár minút potom publikovať svoje riešenia, takže ak sa vám stane, že máte nejakú veľmi náročnú úlohu, zabijete nad tým niekoľko hodín a nedokážete to vyriešiť, tak sa stane, že sa dočítate riešenie a niečo sa z toho môžete naučiť. Podobne, ak chcete prispieť do tej komunity, tak vy môžete publikovať svoj vlastný write-up a ľudia si ho prečítajú a prípadne dostanete nejaký feedback od komunity. Toto je moje bežné nastavenie alebo operačné systémy, ktoré používam. Ono v CTF nejde len o inteláckú architektúru, ale veľmi časté sú ARMy, takže sa oplatí naučiť armánsky assembler. Prípadne Google mal tento rok CTF a boli tam rôzne úlohy, kde boli iné architektúry ako MIPS alebo PowerPC. Tie operačné systémy, ktoré použijete, môžu byť tiež rôzne, takže niekedy reverzujete Linuxársku binárku, niekedy máte niečo pre Windowsy a podobne. Prípadne máte CTF, kde vám pošlú nejaký špecifický hardware a až potom sa zapojíte, prípadne mobilné aplikácie sú tiež časté. Oplatí sa používať virtuálne mašiny, pretože keď začne nejaká súťaž a vy si spravíte snapshot, tak počas tej súťaže si potrebujete často inštalovať nové programy a ak rozbijete niečo na svojom operačnom systéme, tak to viete vrátiť do pôvodnej podoby. Tak prvá kategória sa týka bežných webových útokov. Sú tu veci, ktoré poznáte z webovej bezpečnosti a prípadne z penetračných testov. Na rozdiel od reálnej situácie, keď robíte nejaké penetračné testy, tak používate možno alebo poznáte nástroje ako Dirbe alebo robíte nejaký spidering webu, zisťujete, že aké sú tam neindexované súbory a môžete si dovoliť spôsobiť strašne veľa trafiku, tak toto pri CTF dovolené nie je, pretože keď súťažia stovky tímov na celom svete, tak spravia obrovský trafik, takže väčšinou potrebujete nájsť nejaký hint alebo nejakú stopu, ktorá vás dovedie k tomu, čo máte robiť. To znamená, že ak je tam nejaký neindexovaný súbor, tak nerobíte nejaký brute force na súbory, ale pozrite si robots.txt alebo nejaké takéto ďalšie veci. Ale väčšinou je to oveľa náročnejšie. Tak k tejto kategórii spomeniem zo pár trikov, na ktoré som narazil pri riešení úloh z webovej kategórie. Ak nepoznáte alebo neviete, čo je polyglot, tak polyglot je nejaký kus kódu,
ktorý sa interpretuje v závislosti od kontextu. Ako príklad uvediem napríklad SQL injection. Ak tento reťazec s týmto sleep, ktorý je farebne odlíšený, ak tento reťazec vložíte niekam do nejakého parametra, ktorý je napríklad integer a nepoužíva apostrofy ani úvodzovky, tak sa vykoná ten prvý sleep. Ak je tam jedna úvodzovka, tak sa vykoná druhý sleep a ak je tam dvojitá úvodzovka, tak sa vykoná tretí sleep. Takže je to reťazec, pri ktorom ušetríte čas a nemusíte trikrát pozerať, že či je tam, aké filtrovanie tam je. Podobné polygloty nájdete na XSS-ko, prípadne ak máte local file inclusion, tak je časté, že vytvoríte nejaký image file, nejaký grafický súbor, ktorý obsahuje na konci PHP-čkovský kód, ktorý potom s tou zraniteľnosťou inkludnete. Časté sú napríklad úlohy, pri ktorých sa ošetruje váš vstup. Takže ak si predstavíme aplikáciu, ktorá pinga nejaký stroj, IPčku alebo doménu zadáme v parametri a filtrujú sa medzery, tak Bash má takú špeciálnu konštrukciu, pri ktorej nepotrebujete medzery na to, aby ste spustili príkaz, ktorý má niekoľko parametrov. A v praxi to vyzerá takto. Vy môžete použiť vlastne tie kučeravé zátvorky a dať tam čiarku. PHP je veľmi flexibilný jazyk a často napomáha útočníkovi na rozdiel od iných jazykov. Toto je jeden z takých veľmi častých payloadov. Ak nájdeme nejakú funkciu, pri ktorej je upload a dokážeme uploadnúť tento kód, tak už dokážeme vlastne spustiť ľubovoľný príkaz na serveri. Ak stáva sa, že dokážeme vložiť tento kus kódu do session premeny, čo sa nachádza vo var lib php podtržník a meno tej kukiny, a v tom prípade sa tie apostrofy escapeujú. Takže riešenie je extrémne jednoduché. PHP akceptuje ľubovoľný reťazec, ktorý neobsahuje medzery, bez apostrofov. Pokiaľ máme zapnuté zobrazenie chybových správ, tak dostaneme maximálne nejaký warning, že zadali sme PHPčku string, ktorý neobsahuje apostrofy, ale tie apostrofy sú nepovinné a vlastne nezáleží na tom, že či sa filtruje alebo nie, keď ich tam vlastne nedáme. Ďalšia vec, špecifická pre PHP, je volanie funkcie eval. Ak máme nejaký blacklist, dôležité je, že ide o blacklist, nie whitelist, a zadáme niečo a sú tam filtrované niektoré znaky, alebo napríklad máme request alebo nejakú takú ďalšiu vec, tak vlastne my môžeme používať binárny operátor tilde na to, aby sme si vytvorili ľubovoľný reťazec. Vyzerá to asi takto. Máme keyword, ktorý chceme zakódovať, ktorý sa bude volať, že PHP info, a pokiaľ v prehliadači zadáme tildu a binárne znaky, tak vlastne binárnou negáciou dostaneme späť ten reťazec PHP info a dokážeme tú funkciu zavolať. Samozrejme, potrebujeme povoliť $, a niektoré ďalšie znaky na to, aby toto fungovalo. Toto je jedna z takých, podľa mňa, veľmi zaujímavých vecí, ktorá sa týka uploadu, ktorý je implementovaný následovne. Predstavme si, že máme nejaký súbor, čo sa volá, že upload.php, a uploadujeme tam niečo. To niečo musí spĺňať nejaký súbor. Ten súbor musí spĺňať vlastnosť, že sufix toho súboru sa volá .jpeg. To znamená, že my dokážeme uploadovať iba JPEGy. Keď sa ten JPEG interpretuje cez webový server, tak väčšinou sa nám zobrazí obrázok, a aj keby tam bol nejaký PHP-čkovský kód, tak ten kód sa nevykoná. Potom index.php má parameter page a je zraniteľná na LFI. To si dokážeme jednoducho overiť. A toto je vlastne problém, na ktorý narazíme. Pokiaľ zadáme nejakú stránku, ktorú chceme inkludnúť v parametri page, tak sa tam pripojí .php. A my dokážeme uploadovať iba .jpeg.
Takže ak by sme tam zadali do parametra page súbor injection.jpg, tak sa tam pripojí .php a ten súbor na disku neexistuje. Máme teraz vlastne jeden taký problém, ktorý potrebujeme vyriešiť. A taký prvý nápad môže byť pripojiť tam null bytes, to znamená, ak tam nastanú nejaké operácie s reťazcom, tak sa vlastne uloží iba filename.php a neuloží sa tam vlastne JPEG, ktorý tam ukladáme. Toto je veľmi známa technika, ktorá sa kedysi používala, ale už je to veľa rokov patchnuté v PHP 5.3.4 a nejde to použiť. To, čo môžeme spraviť, je použiť PHP wrappery, takže ak máme kontrolu nad prefixom nejakého stringu, ktorý inkludneme, tak aj keď sa tam pridá to .php, ktoré je tu na, tak dokážeme zobraziť base64 enkodovaný zdrojový kód toho uploadu a prečítať si všetko. Toto nie je všetko, čo dokážeme spraviť a v tejto úlohe išlo to získať remote code execution. Takže ak pokračujeme a čítame si dokumentáciu k PHP, tak zistíme, že tých wrapperov je veľmi veľa, alebo niekoľko pre PHP, ktoré môžeme použiť. A jedný z tých defaultných sú zip alebo PHP archive. V dokumentácii to vyzerá asi takto. Keď tam zadáme zip meno archivu.zip, tak za tým hashom sa nachádza súbor z toho zipka, ktorý chceme inkludnúť. Takže my chceme dosiahnuť niečo takéto. Chceme uložiť na server nejaký archív, ktorý sa volá archive.jpg a za tým sa vlastne pripojí to .php, ale to už vlastne nevadí, pretože toto vieme pripraviť súbor, ktorý sa bude volať, že file. Takže riešenie je zobrať si súbor shell.php, ktorý obsahuje náš backdoor, teraz vytvoriť z toho shell.php nejaký zipový archív. Ten zipový archív premenujeme na archive.jpg. A toto je vlastne konečný exploit, ku ktorému sa pridá .php a týmto sme vlastne obišli tú ochranu toho, že sa tam pridáva tento sufix a bez toho by to vlastne nebolo možné spustiť ľubovoľný kód. Takže vlastne si už potom iba prečítame riešenie. Teraz ďalšia kategória, ktorá je častá, sa týka kryptografie. Používajú sa tam ešte nejaké štandardné šifry, prípadne rôzne enkodovania na to, aby, ak to ľudia nepoznajú, tak vlastne stratili ešte nejaký čas tou analýzou. Napríklad pred mesiacom a pol na CISO som mal úlohu, kde sa používal B64-kový modul, ale B85-kové enkodovanie. Zvyknú sa používať nejaké GPS koordináty, ako čísla, prípadne nejaké jednoduché šifry, ale oveľa zaujímavejšie sú potom moderné kryptografické protokoly a útoky na ne. Takže narazíte napríklad na úlohu, kde sú nejaké špeciálne čísla, ktoré spĺňajú vlastnosti, ktoré keď si overíte, tak zistíte, že je to vlastne tá služba zraniteľná na Wienerov útok alebo zle používané hashovacie funkcie a podobne. Keďže tieto veci sú dosť komplexné, tak som si vlastne vybral iba jednu z nich, CBC Oracle Padding Attack, ktorý sa tu budem snažiť vysvetliť, ako detailne funguje. Takže toto je CBC šifrovanie nejakou blokovou šifrou. Tu vlastne ide o to, že máte nejaký inicializačný vektor, čo je nejaká hodnota, ktorá môže byť náhodná, ale hlavne ide o to, aby bol nonce. Nonce znamená number once used, čiže je to nejaké číslo, ktoré už nerecyklujeme, keď ho použijeme. Zoberieme si nejaký kľúč, zašifrujeme blokovou šifrou, čo môže byť AES, alebo DESCO, alebo čokoľvek iné. Zašifrujeme blokovou šifrou ten plain text, dostaneme šifrovaný text. Teraz si zoberieme ten šifrovaný text a použijeme ho ako seed, alebo teda inicializačný vektor do ďalšieho bloku a opakujeme tento postup. Čo sa týka dešifrovania, tak je to inverzná operácia. Funguje to tak, že zoberieme šifrovaný text, aplikujeme kľúč na tú blokovú šifru, zoxorujeme s inicializačným vektorom a dostaneme plain text a vlastne ten šifrovaný text potom propagujeme ďalej.
Teraz si predstavme službu, ktorá nám vráti chybu, ak nastane problém pri dešifrovaní správy. Toto je správa, ktorú chceme dešifrovať. Je zašifrovaná nejakou blokovou šifrou a my bez toho, aby sme vedeli nejaké interné informácie o tej blokovej šifre, tak vlastne dokážeme realizovať tento útok. Ak si zakodujeme túto správu hexadecimálne, tak dostaneme vlastne tieto znaky. A pri blokových šifrách máme vlastne, ako vlastne z názvu toto vychádza, bloky, ktoré v prípade AES-128 sú 16-bajtové, tak v tomto prípade vidíme dva bloky, lenže ten druhý blok, keďže je tá správa krátka, má iba 13 znakov namiesto 16. Takže sa používa niečo, čo sa nazýva padding. Z takých známych používaných je tu PKCS 5 alebo PKCS 7 a ten padding je vlastne nejaké doplnenie toho bloku na tú veľkosť 16. A ten padding vlastne funguje tak, že ak je tam iba 13 znakov miesto 16, chýbajú tam 3 bajty, tak sa tam doplní 3x3. Pokiaľ by tam chýbali 4 bajty, tak sa tam doplní 4x4. Alebo ak iba jedno, tak iba 1x1. Pokiaľ máme presne blok, ktorý vychádza, čiže ak máme 16 bajtov, tak vlastne sa tam uloží 16 šestnáctiek a nie nič, pretože každá správa musí mať nejaký padding. A ak si predstavíme aplikáciu, tak tá aplikácia, ktorá dešifruje reťazec, ktorý nevieme, čo obsahuje, tak tá aplikácia spraví takú vec, že dešifruje to, čo chceme a ak nesedí padding, tak nám napríklad vráti chybu 500, ak je to nejaká webová aplikácia. Nemusí nám to vlastne vrátiť nič, stačí, aby tá odpoveď v milisekundách bola iná, ako keď je padding správny. Takže my vlastne dokážeme to AES rozbiť len na základe tohto paddingu bez akékoľvek iné informácie. Takže šifrovaný text vyzerá tejto správy The Secret Message to Decrypt vyzerá takto. Takže otázka je, čo sa stane, keď v predošlom bloku poškodíme prvý byte v predošlom bloku. Ak poškodíme alebo zmeníme toto na nejakú inú hodnotu, ako to bola pôvodne, toto je vlastne šifrovaný text a toto je plain text, ktorý nevieme, že ako vyzerá. Vieme, že tu na konci musí byť nejaký padding, minimálne posledný byte. Takže ak poškodíme tento byte, tak sa propaguje sem. Vďaka tomu, že používame CBC mód. Teraz, keď poškodíme druhý byte, tak vlastne tá chyba, alebo ten zmenený byte sa propaguje sem. No a naším cieľom je zistiť, kde presne začína ten padding. A keď poškodíme padding, tak tá aplikácia vráti error 500, takže my vieme, že ten padding začne tu. Ak začne tu, tak toto sú 3 bajty od konca, takže vieme, že pri tej zašifrovanej správe sa nachádzajú na konci 3 trojky a nič iné o tej správe. Keďže vieme, že ten padding začína tuna a týka sa to aj 4, 8, 0, tak my vlastne dokážeme zoxorovať tento koniec trojkou a štvorkou na to, aby sme tie trojky zmenili na štvorku. Nevieme nič ostatné o tom plaintexte, ale dokážeme zmeniť ten padding týmito jednoduchými operáciami. Čiže to si zoberiem 15. byte, 14., 13. a skonštruujem správu, ktorá bude mať na konci 3 štvorky. Tu netuším, že čo má byť a keď to zašlem webovému serveru, tak zase bude chybný padding, pretože pravdepodobne tam nebude 0,4. Toto je opäť obrázok, ktorý ste už videli, ale budem sa naň odkazovať. Takže ak sa nám podarí spraviť takú vec, že realizujeme útok hrubou silou a toto je vlastne tá pôvodná správa, tak vlastne iterujeme tento jeden znak, kým nenastane chyba pri dešifrovaní. Tým, že nenastala chyba pri dešifrovaní, tak vlastne si domyslíme, že padding musí byť dobrý. Takže ak sem dáme 0,9, čo sme zistili tým, že sme spravili 256 requestov, tak ak sem dáme 0,9, tak sa to prejaví alebo zmení na 0,4. A my vieme na základe tohto vlastne dopočítať všetko ostatné. Takže ak si vezmem, tu mám takú notáciu, že C2 znamená druhý blok, 12 znamená 12. byte a C2 s apostrofom znamená pozmenený 12. blok, druhý blok 12. byte. I3 je hodnota, ktorá vychádza odtiaľto, keď sa dešifruje
dešifruje kľúčom tretí blok, tak vlastne to, čo sa tu zoxoruje s tým predošlým blokom, je to, čo odtiaľto vychádza, je I3. Takže my vlastne máme dve rovnice. Jedna rovnica je to, že máme nejaký šifrovaný text, ktorý vychádza odtiaľto, zoxoruje sa to s týmto a dostaneme nejaký plaintext, ktorý nevieme, že aký je. Toto je 4. byte od konca. Teraz, ak zmeníme ten ciphertext a zoxoruje sa to s týmto, my už vieme, že dostaneme 0,4. Čiže toto sme vlastne vytvorili. A keď si zoberieme iba tie dve rovnice a zoxorujeme ich medzi sebou, tak tu vlastne máme to, že takú vlastnosť XORu, že ak zoxorujeme dvakrát ten istý reťazec, tak vlastne dostaneme pôvodný reťazec, pretože dostaneme zase invers. Takže ak vyriešime túto rovnicu, tak jediná neznáma je tu na P3 a 12 a vychádza to presne tá 79, ktorá je pôvodná správa, zoxorovaná z 09, ktorú sme našli a s tým paddingom je po ASCII prevedený znak T, čo je posledný znak našej správy. Teraz identicky môžeme postupovať ďalej, keď už vieme skonštruovať správu, ktorá má na konci 4 štvorky, tak my vieme spraviť z tých 4 štvoriek 4 päťky a hľadať niečo, čo nám vráti 5 pätiek a vlastne dešifrovať celý blok. Potom, keď dešifrujeme celý blok, tak vlastne ten blok už odignorujeme a pokračujeme na predošlý blok a vlastne týmto vieme rozbiť celú tú šifru a dostať sa k tej pôvodnej správe, čo môže byť napríklad nejaká kukina alebo závisí od implementácie. K tým ďalším kategóriám patrí steganografia a forenzná analýza. Tu sa používajú rôzne steganografické nástroje, rôzne metadáta, QR kódy, ktoré potrebujete nejakým spôsobom napríklad ručne opraviť, analýza nejakého imidžu a podobne. Jedna z takých jednoduchých úloh, na ktorú som narazil a týkala sa forenznej analýzy, sa týka dvoch súborov. Predstavte si, že máte dva zip archívy a sú zaheslované. Takže ak si spustíte nejaký váš obľúbený cracker, tak po pár sekundách dokážete nájsť heslo z prvého archívu. V tomto prípade to heslo sa volalo, že Basher. A ak sme spustili fcrackzip na druhý súbor, tak vlastne po pár minútach sa nám nepodarilo nájsť riešenie, takže som si domyslel, že cesta vedie asi niekde inde. Pokiaľ si otvoríme tú vizitku, ktorá sa nachádzala v tom prvom súbore, ktorý sme vedeli dešifrovať a rozbaliť, tak sa volal Evelyn Davis a tá vizitka vyzerala takto. V zipe si môžeme vylistovať zoznam všetkých súborov aj napriek tomu, že nemáme kľúč, takže keď dáme pri šifrovanom súbore unzip_l, tak vlastne môžeme si pozrieť, že sa tu nachádza tiež vizitka toho iného človeka. A toto nám vlastne stačí k tomu, aby sme ten archív dešifrovali, pretože ak použijeme to pôvodné šifrovanie, ktoré používa zip, tak nám stačí vedieť 12 alebo 13 bajtov na to, aby sme mohli spraviť KPA útok s tým, že máme plaintext. Takže toto je vec, ktorá je pri posledných zip už povedal by som zapečovaná, ale nemyslím zapečovaná. Je to opravené tým, že sa používa namiesto toho archívu RSA, ale dá sa zaškrtnúť voľba, že Secure Encryption alebo niečo také. Takže riešenie vyzeralo takto. Vytvoril som si podobnú vizitku, ako bola tá prvá vizitka, s tým, že som zamenil e-mail a meno toho človeka. A zbalil som ten archív do súboru archive.zip. A pokiaľ som si spustil taký veľmi starý cracker, tak vlastne po pár sekundách alebo do niekoľkých minút som vlastne dokázal dešifrovať ten súbor a nájsť riešenie, čo sa nachádzalo v tej signatúre potom. Tretia kategória sa týka reverse engineeringu. Reverse engineering vyzerá tak, že máte nejakú binárku, ktorá kontroluje nejaký seriál alebo niečo také, tak používajú sa tam také old school veci ako IDA Pro, čo je taký asi pre mňa najpohodlnejší nástroj, ale keďže je komerčný a platený, tak vlastne sú nejaké alternatívy ako lacnejší disassembler Hopper alebo Binary Ninja.
A jedným z takých vecí, čo sa dajú robiť, sú side-channel útoky na niektoré binárky. Závisí samozrejme od tej úlohy. Čiže napríklad si môžete si spočítať počet inštrukcií, keď sa vám overuje to heslo a na základe toho zistiť, že ak sa to kontroluje po bajtoch, že či postupujete správnym smerom alebo nie. Jeden z tých frameworkov, čo sa používa na symbolickú analýzu, sa volá, že Ngr. Ngr je od jedného z takých možno prvých troch najlepších tímov, CTF tímov na svete z Kalifornskej univerzity a oni použili Z3 riešič a taký engine symbolic execution na to, aby vytvorili framework, ktorému zadať pár informácií a dokáže vám nejakou hrubou silou, ktorá je tam rôzna heuristika implementovaná, majú to celkom optimálne napísané, ale tie problémy, ktoré riešite, samozrejme sú stále NP úplné. V tom lepšom prípade, v tom horšom prípade máte nejaké p-space problémy, ktoré trvajú veľmi dlho. Tak tá dokumentácia sa nachádza tu ak by ste si chceli pozrieť tento nástroj a máte tam kopec write-upov z rôznych úloh. Prípadne mali prednášku o tom, ako hľadať backdoory v routeroch pomocou Ngr a používali to pri CGC, ktorý bol na DevCone tento rok. Takže toto je taká veľmi jednoduchá úloha za 200 bodov, ktorá bola na DevCampe. Máme tu nejakú funkciu, ktorá nám overuje heslo, ktoré zadávame. Ono to reverzovať nie je vôbec zložité, ako zabralo by mi to asi nejakých 5, 10, možno 15 minút na to, aby som zistil, že ako tá funkcia funguje. A výhoda Ngr je to, že vlastne vy nemusíte riešiť to, že ako táto funkcia funguje, ale ak si pozrieme v AIDE, že ako vyzerajú tie bloky, tak vlastne máme tu ľavý blok, ktorý nám vypíše, že nice a týka sa správneho hesla a máme tu pravú vetvu, ktorá nám vypíše, že je tam zlé heslo. Ak si pozrieme tie adresy, tak toto končí na 936 a toto končí na 947. Takže toto je asi 5-riadkový kus kódu, ktorý vám za minútu vyrieši túto úlohu tým, že vlastne jediná informácia, ktorú sme tu potrebovali zadať, je, že find, ktorý blok, toto je ten úspešný s tým reťazcom nice a toto je avoid. A toto je zoznam blokov, ktorých sa máme vyvarovať, ak sme niekde nesprávne. No a vlastne potom nám si už iba vypíšeme riešenie. Je to aplikovateľné pre rôzne úlohy, ale samozrejme nie všetky sú riešiteľné symbolickou exekúciou, takže závisí to všetko od toho, že na čo to aplikujeme. K mojej asi najľúbenejšej časti alebo úlohám patrí kategória exploitation. Tieto riadky, ktoré sú tu boldom, sú asi najčastejšie, ktoré sa vyskytujú pri CTF. Tak sú tu bežné zraniteľnosti, na ktoré narazíme a niektoré z nich si vlastne spomenieme teraz. Takže ak máme nejaký program, tak ten program môže vyzerať napríklad takto. Máme tu nejakú funkciu, ktorá sa volá, že máme tu nejaký program, čo sa volá test.c a má funkciu, ktorá nič nerobí, volá sa, že func. A pokiaľ si disassemblujeme tento program, čiže tento program prevedieme do binárnej podoby a zobrazíme si tú binárnu podobu, tak vidíme vlastne nejaké assemblerovské inštrukcie, ktoré sú nejaký mnemotechnický zápis nejakých bajtov. Takže máme tu volanie funkcie func a robí sa to inštrukciou call. Tá inštrukcia call spraví takú vec, že vezme si adresu nasledujúce inštrukcie, ktorá je na adrese 4004B4, čiže tu je NOP, uloží ju na kus pamäte, ktorý sa volá že zásobník na vrchol a skočí na toto návestie. Čiže sa ocitneme tu na. Teraz, keď táto funkcia skončí, tak ona musí byť v takej podobe, aby keď nastane funkcia read, tak ten zásobník ukazoval presne na to miesto, ktoré tam call uložil. Čiže my uložíme návratovú adresu do nejakej štruktúry, ktorá sa volá zásobník a ten zásobník, tu pri inštrukcii read sa zoberie tá hodnota do zásobníku a použije sa tým, že sa tam skočí.
Teraz, ak sa nad tým trochu zamyslíte alebo s tým bežne pracujete, tak si vlastne môžete uvedomiť, že medzi inštrukciou call, ktorá sa používa na volanie funkcií, a inštrukciou read je veľmi malý rozdiel. To znamená, že vy vlastne môžete volať všetky funkcie len inštrukciou read a stačí, aby na zásobníku boli správne adresy. Takže otázka je, čo sa stane, ak máme niekoľko inštrukcií read za sebou. Ak tam máme tých niekoľko inštrukcií read, tak vlastne sa zoberie prvá adresa zo zásobníka, skočí sa tam. Teraz sú tam nejaké ďalšie inštrukcie a kvôli jednoduchosti si predstavme, že tie inštrukcie nemenia zásobník. Takže vlastne read vyhodí zo zásobníka tú adresu, na ktorú skočil a keď tie inštrukcie končia zase na read, tak sa zase zoberie nejaká hodnota do zásobníka a zase sa tam skočí. Takže ak sme získali kontrolu pod tým zásobníkom, tak môžeme spúšťať ľubovoľný kód. Ak obídeme samozrejme ďalšie bezpečnostné opatrenia, ktoré tam sú, k čomu sa tiež dostaneme. Takže ak používame 64-bitovú architektúru, tak pri volaní knižničných funkcií sa používa systém AMD64 Application Binary Interface. To je nejaká konvencia toho, že ako budú tie parametre pre funkcie predávané. Takže pri 64 bitoch to máme tak, že máme nejaké registre. Na prvý parameter sa použije register RDI, potom sa použije RSI a tak ďalej. A to, čo my chceme dosiahnuť, je tento riadok. Ak chceme zavolať funkciu systém a v parametroch shell, tak potrebujeme tú adresu parametra shell, alebo adresu reťazca shell, uložiť do registra RDI a potrebujeme zavolať inštrukciu read, ale keď zavoláme inštrukciu read, tak na zásobníku musí byť adresa volania systém. Tak pre 32-bitové architektúry toto bolo oveľa ľahšie, pretože sa tieto veci mohli nachádzať na zásobníku miesto tých registrov. Takto vyzerá vlastne zásobník. Zásobník je nejaká štruktúra, ktorá, môžete si ju predstaviť ako nejaká vertikálna polička s knihami, kde pokladáte vždy nejakú knihu na vrchol a potom, keď si berete niečo z tej vertikálnej poličky, tak si vždy berete niečo z vrchola. Takže zásobník vlastne rastie od vyšších adries po nižšie. A keď voláme nejakú funkciu, ako sme si povedali, tak vlastne na začiatku uložíme na zásobník funkčné argumenty. Potom sa tam uloží ten inštrukčný pointer nasledujúcej inštrukcie, ktorá sa má vykonávať. V tom mojom prípade to bola inštrukcia NOP, ale to je vlastne to, čo má pokračovať za funkciou, pokiaľ tá funkcia skončí, ak sa volá príkazom call alebo inštrukciou call. Potom sa tam uloží niečo, čo nás teraz nemusí zaujímať a uloží sa tam kanárik. Kanárik je taká bezpečnostná ochrana a nakoniec lokálne premenné. Teraz si predstavme, že máme nejakú zraniteľnosť a tými lokálnymi premennými dokážeme prepísať túto časť pamäte. Vieme to prepísať kvôli tomu, že ak máme tie lokálne premenné, tak ten zápis rastie vždy, alebo pracujeme s pamäťou tak, že zapisujeme od nižších adries až po vyššie adresy. Takže ak začneme ten zápis niekde, na adrese 0 alebo offsete 0, tak pokračujeme na offsete 1, 2 a tak ďalej. Toto je vlastne intuitívna časť. No a hneď ako skončíme za tými lokálnymi premennými, pretože tu nemáme žiadny boundary check, toto je už vlastne na úrovni architektúry, rámky a podobne, tak vlastne hneď prvé, čo prepíšeme, je kanárik. To je trochu problém, pretože ak voláme nejakú funkciu, tak na začiatku sa uloží na zásobník kanárik a ak tá funkcia skončí, tak sa zistí, že či ten kanárik je prepísaný alebo nie. Ak je prepísaný, tak síce sme získali kontrolu nad RIP, by sme získali kontrolu nad inštrukčným pointerom, ale skončí nám to s chybou, pretože kanárik nesedí s tým, čo je pôvodne uložený. Takže vlastne je to nejaký checksum, ktorý potrebujeme obísť. Ten útok je jednoduchý, ak poznáme správnu hodnotu kanárika, tak to tam proste vložíme a pokračujeme ďalej v tom zápise. Problém je to, že ako poznať hodnotu kanárika. Toto je nejaký jednoduchý program, ktorý tu má buffer overflow, zraniteľnosť, čiže dokážeme prepisovať metadáta na zásobníku. Vyzerá to tak, že zadáme na príkazovom riadku nejaký argument, premennej argv 1. Zavolá sa funkcia vulnerable. Teraz tá funkcia si alokuje na zásobníku 128
bajtov na nejaký lokálny buffer a pokiaľ tam uložíme viac ako tých 128 bajtov, tak vlastne nastane presne toto, čiže prepisujeme všetky tieto ďalšie údaje. Ak si tú binárku skompilujeme bez kanárika, tak vlastne vidíme, že čo nastane. Zavolá sa inštrukcia read a tá read si zoberie túto adresu zo zásobníka a skočí na ňu. Ak by to bola ďalšia inštrukcia read, tak sa vezme druhá adresa a potom pri tretej inštrukcii read tretia adresa. Takže toto je taký naivný príklad, keď máme pod kontrolou inštrukčný pointer a nemáme tam žiadny kanárik. Teraz vás môže napadnúť to, že prečo vlastne neskočíme rovno na ten zásobník a nespustíme ten kód zo zásobníku a nemusíme tu vlastne hľadať nejaké kusy kódu, na ktoré budeme skákať. Tak je to z dôvodu, že asi už 15 rokov nefungujú klasické buffer overflowy, pretože stack alebo zásobník nie je spustiteľný. To znamená, že môžeme spúšťať kód, ktorý sa nachádza iba v sekcii code, prípadne nejakých ďalších, ktoré sú označené ako executable, ale nikdy zásobník nie je executable. A tým pádom vlastne si musíme ten kód niekde nájsť alebo nazbierať. Jeden z takých ďalších problémov, na ktorý narazíme, je ASLR. My vlastne, ak si pripravíme sem nejaké konkrétne adresy, na ktoré chceme skákať, a obídeme kanárik, tak vlastne toto nám pomôže, ale my nevieme, že aké sú tieto adresy, pretože každým spustením binárky budú tie adresy iné. A rieši to vlastne ASLR. Takže pokiaľ nemáme tú špeciálne skompilovanú binárku, tak vlastne tá sekcia code, kde vlastne ten hlavný inštrukčný kód tej binárky nebude používať ASLR. A ďalší problém je to, že my chceme skočiť niekam na funkciu systém. Systém sa nachádza v knižnici Lipce a všetky adresy v Lipce sú randomizované. Takže potrebujeme získať nejakú informáciu o tom, že kde sme, aby sme mohli dopočítať, že kam chceme skočiť. Tak sa používajú rôzne metódy ako partial address overrides. Ak máme napríklad Intel architektúru a máme nejakú adresu, alebo hodnotu adresy, nejaký pointer, ktorá má hodnotu 1, 1, 2, 2, 3, 3, 4, 4, tak do tej rámky, alebo na ten disk, alebo niekam sa vlastne uloží najprv 4, 4, potom sa tam uloží 3, 3, potom 2, 2 a potom 1, 1. A keď máme 4 bajty. A pri ASLR vlastne je väčšinou ten prefix randomizovaný, ale nie ten koniec. Pretože posledné 2 bajty sú väčšinou, už odkazujú na nejaký offset v tej funkcie. Takže my vlastne, ak prepíšeme iba 1 bajt na konci, tak vlastne dokážeme zmeniť volanie jednej funkcie na volanie nejakej druhej a niekedy vďaka tomu môžeme získať roota. Potom sa používa útok hrubou silou, ak je to možné. Ak sú to nejaké lokálne binárky, tak vlastne nie je problém realizovať nejaký side channel útok. A čo sa najčastejšie používa, len to vyžaduje ďalšiu zraniteľnosť, je information leak. Tak information leak je nejaká zraniteľnosť, pomocou ktorej dokážeme zobraziť pointer, ktorý nám nepatrí, alebo niečo, nad čím programátor predtým neuvažoval, že sa to vlastne stane. Je to bezpečnostná zraniteľnosť. A ak si vezmeme funkciu printf napríklad, alebo putS, čo robí to isté, tak vlastne pri spustení binárky v každej binárke sa nachádza, pre Linuxy sa nachádza nejaký kus sekcie alebo nejaká tabulka, čo sa volá, že Global Offset Table. A v tejto tabulke je nejaké miesto pre funkciu putS, ale my ešte na začiatku nevieme, že kde tá putS alebo printf sa bude nachádzať, pretože sa tam až prilinkuje Libc a tým, keď sa aplikuje ASLR a všetky tieto ďalšie veci a niekam sa to do fyzickej pamäti nalinkuje, tak sa do tej tabulky GOT pridá, že kde je putS až keď tú binárku spustíme a toto je úloha, ktorú má na starosti dynamický linker. Takže ak by sme dokázali z tej tabulky líknuť to, že kde sa nachádza putS, ktorý už tam bude mať všetky tie offsety z ASLR a podobne, tak vlastne sme vyhrali. A jedna z takých bežných metód na líknutie niečoho je použiť zraniteľnosti use after free, čiže
použiť, alokovať si nejakú štruktúru, ak pokiaľ máme dve referencie na tú štruktúru a nachádza sa to na rovnakom mieste, tak vlastne vieme tie dáta interpretovať rôznym spôsobom. A prípadne, ak máme nejaký buffer, ktorý vypisujeme a ten buffer nemá na konci nulu, čo je terminovaný reťazcov pre C-čkovský reťazec, tak to vlastne vlastne zobrazíme aj to, čo je ďaleko za tým. Jedna z takých veľmi jednoduchých úloh, na ktoré si vlastne viete vyskúšať tieto techniky, sa nachádzala na tohtoročnom CISove. Tá úloha sa volala tutoriál, takže vlastne je to taká úloha, pri ktorej by ste sa mohli naučiť používať niektoré užitočné nástroje ako PWN Tools alebo GDB plugin, ktorý sa volá že PEDA, alebo RobGadget, ktorý vám parsuje tie krátke kusy kódu, ktoré končia na inštrukciu red, a tie krátke kusy kódu sa nazývajú ešte gadgety. Takže úlohu si môžete stiahnuť tu. A keď ju spustíte, tak potrebujete si predtým vytvoriť užívateľa tutoriál na to, aby vám to zbehlo, a zadáte tam ako parameter nejaký port, na ktorý sa potom pripájate napríklad pomocou netketu. A ako to často býva pri týchto úlohách, tak máte k dispozícii libce, aby ste nemuseli robiť nejaký útok hrubou silou, takže vy vlastne máte tú knižnicu, ktorá sa používa na serveri, ktorý je niekde vzdialene, k dispozícii. Čiže stiahnete si exploit, upravíte si ho tak, aby vám fungoval lokálne, a pokiaľ si myslíte, že už je správny, tak použijete inulipse, ktorá sa nachádza na serveri, a zavoláte tento exploit s parametrom alebo zadáte tam adresu na nejaký remotný server a tam už prečítate riešenie alebo flag. Tak ako prvá vec, čo sa má spraviť, je zistiť, že ktoré bezpečnostné protiopatrenia sú zapnuté. Tak vidíme, že Canarik sa nachádza v tej binárke a nachádza sa tam NX, to znamená, že nie je spustiteľný zásobník, čo je takmer vždy. Tak keďže sa to volá aj tutoriál a je to vlastne na to, aby sme sa tu naučili jednoduché veci, tak vlastne je to uľahčené tým, že nepotrebujeme nejak hľadať information leak, ale zistíme po pár minútach reverse engineeringu, že ak stlačíme jednotku, tak vlastne nám to vypíše adresu symbolu putes minus 500 zo sekcie Global Offset Table. Ak stlačíme dvojku, tak nám to líkne stack cookie a menu 2 nám vlastne akceptuje nejaký vstup, a pokiaľ je dostatočne dlhý, tak vlastne dokážeme prepísať zásobník. A toto je vlastne všetko, čo nám stačí k tomu, aby sme spustili ľubovoľný kód pomocou tejto binárky. A taká pythoniacká knižnica PWN Tools tak pomocou nej dokážete extrémne elegantne zapisovať rôzne veci pri exploitoch. Takže vlastne zvykne sa ešte používať telnetlib, ale keďže PWN Tools obsahuje kopec iných nástrojov, tak vlastne nemyslím si, že má nejakú výhodu používať telnetlib ešte teraz. Takže vlastne my tam môžeme, týchto 5 riadkov nám robí to, že nám líkne iba, stačí dvojku, pošle dvakrát enter a líkne nám Canarik. Toto nám zase robí to, že nám líkne adresu putes. Tu je ešte ten dopočítaný offset. Tak ak chceme nájsť nejaké zaujímavé gadgety, tak môžeme použiť RobGadget. A ten RobGadget funguje tak, že dáme tam nejakú binárku a zobrazia sa nám všetky také krátke inštrukcie. Jedna z nich, ktoré určite budeme potrebovať, je pop RDI a za tým je ďalší red. Potom ešte GDB PEDA dokáže tiež hľadať tie gadgety, alebo si dokážete online uploadnúť na robshow.com tú binárku a tiež vám spraví nejaké typy, že čo asi použite, na ktoré adrese sa nachádzajú tieto inštrukcie. Ako vlastne vidíte, tak tieto adresy sú bez Accelero prefixu. Ale tým, že je to code sekcia a tá binárka nie je PIE, tak vlastne naozaj po spustení tej binárky budú adresy rovnaké. Takže toto je malý kus exploitu, ktorý je skrátený, ale chcel som tiež ukázať niektoré primitívy, ktoré obsahuje PWN Tools. Takže ak máme knižnicu
libce k dispozícii, alebo vlastne tu na lokálnom operačnom systéme, tak pomocou funkcie LF dokážeme načítať tú knižnicu a vyparsovať symboly. Toto je veľmi užitočné, pretože keď líkneme nejakú adresu, tak my si z toho lípce dokážeme zistiť, že kde sa nachádza putes a čo sme líkli. A pokiaľ odpočítame to, čo sme líkli, čo je ASLR plus nejaký libce base address, čo je nejaká základná adresa, od ktorej sa všetky tie ďalšie offsety počítajú, tak pokiaľ odpočítame od tej líknutej adresu z toho súboru, tak dostaneme libce base address a dokážeme už všetko ostatné dopočítať pomocou tohto. Teraz, ako tu vidíme, tak napísal som sem libce.symbols a v týchto apostrofoch je put s, ale ak chceme adresu systém, tak tá adresa systém sa počíta tak, že libce base address plus ten offset pre systém. Ale ak použijeme libce.system druhýkrát a už sme predtým nastavili libce.address, tak veľmi pekné na tejto knižnici je to, že on vám už tým, že je nastavená táto premena, dáva všetky tie offsety z ASLR. Takže my už presne vieme, že kde sa nachádzame a dokážeme zistiť adresu každej jednej inštrukcie, ktorá tam je a poskladať si ako nejaké puzzle náš exploit. Takže ak povieme, že chceme adresu reťazca SH, ktorý končí na 0, tak vlastne tu navidíme, že sme dostali tú adresu. Ten exploit je jednoduchý. Pop RD spraví takú vec, že nám zoberie zo zásobníka, z vrcholu zásobníka adresu a uloží do registra RDI. Na vrchole zásobníku sa nachádza shell podtržník address, takže vlastne táto hodnota sa uloží do RDI a odstráni sa do zásobníka. To odstrání je technicky vlastne len posunutie nejakej hodnoty, ale to je teraz, myslím si, že málo podstatné. Potom tá inštrukcia read, ktorá bude za tým, spraví takú vec, že zoberie si to, čo je na vrchole zásobníka, čo už po odstránení shell address bude systém address a skočí tam. Takže vlastne sme skočili na adresu systém a on predpokladal prvý parameter v registri RDI, čo sme mu naozaj poskytli a vlastne týmto už sme získali shell. Takže vlastne ten finálny exploit vyzerá takto. Najprv líkneme kanárik, potom líkneme putes, vypočítame na základe toho putes, že aká je base adresa. Ono to vlastne vidíme, že tu máme 3 nuly, tak vlastne väčšina týchto adres končí takto. A potom ďalšie funkcie sú vlastne obsah od tejto adresy. Takto vyzerá adresa pre systém, čo sme si už vypočítali, takto vyzerá adresa pre SH. A pokiaľ napíšeme x.interactive pre PWN tools, tak nám to rovno vráti shell, kde už môžeme zadávať ľubovoľné príkazy. Toto je vlastne posledná úloha, ktorú tu mám. A keďže táto prednáška bola trošku dlhšia, tak vlastne mám tam ešte bonusový materiál, takže ak bude ešte chvíľku času, tak mám tam ešte také pokračovanie. Mám ešte na niektorých slajdoch to, že ako sa hackuje napríklad halda alebo heap pre libce a podobne. Takže sa vlastne k tomu ešte môžem potom dostať, ak nebude veľa otázok. Tak ako conclusion by som spomenul, že vlastne všetky tieto súťaže sa dotýkajú obrovského množstva informácií alebo oblastí, ktoré sa riešia, alebo problémov, ktoré sa riešia v informačnej bezpečnosti. A pokiaľ riešime tie úlohy, tak vlastne vôbec myslím si, že nezáleží na tom, že akým spôsobom vyriešime nejakú úlohu, ale ide o to nájsť nejaký spôsob a venovať tomu veľa času a naučiť sa niečo nové. A tiež si myslím, že najlepšia možnosť, ako sa niečo nové naučiť, je hraním sa. Tak, koľko mám ešte času do konca? 5 minút? Tak vlastne ešte, kým budú nejaké otázky, tak by som spomenul jednu takú veľmi krátku vec a predstavte si, že máte nejakú binárku z bonusového materiálu. Predstavte si, že máte nejakú binárku, dokážete čítať ľubovoľnú lokáciu a dokážete skočiť kamkoľvek.
A otázka je, že akým spôsobom dosiahnuť remote code execution. Tak ak si vezmeme libce, tak v každom jednom libce, toto dokonca platí aj pre iné architektúry alebo iné operačné systémy a podobne, tak v každom jednom libce sa nachádza niečo, čo sa volá, že Magic Gadget. A predtým to, čo sme robili ručne, že sme hľadali adresu reťazca sh 0, tak vlastne všetko toto robí ten Magic Gadget. Takže niekde v libce, to si pomocou ID dokážete za 30 sekúnd nájsť, keď si dáte spätné referencie na execve systémové volanie, tak tento Magic Gadget vám nastaví adresu reťazca _bin_sh do registra RDI, čo sme predtým chceli, a zavolá funkciu execve. Takže ak toto dokážeme nájsť, samozrejme potrebujeme nejaký information leak, ak tam je ASLR, tak vlastne sme opäť tú úlohu vyriešili. Takže toto je kompletne celý exploit, ktorý je napísaný v PWN Tools, a jediné, čo sme tu potrebovali také špeciálne zadať, je adresa putes funkcie, ktorú sme potom použili na information leak a dopočítali sme na základe toho, že kde sa vlastne kde sa nachádza libc base address, a keď k libc base address dopočítame magic offset, čo je tá adresa D5567, tak vlastne tu na pravej strane tabule vidíme, že vlastne sme získali shell. Pokiaľ by ste si ešte prípadne chceli prečítať nejaké ďalšie veci, tak mám tu ešte spomenuté niečo o exploitácii heapu. Je to jedna z takých techník, ktorá funguje pri aktuálnom glibce, takže ak máte nejaké Ubuntu a podobne, tak vlastne dokážete spraviť double free. A pri nejakých špeciálnych podmienkách, ak si alokujete 16 až 18 bajtov pamäte, tak sa použije časť, ktorá sa volá, že fastbeans, a tu sa vlastne dočítate aj ako ten exploit vyzerá a podobne. Takže sa vrátim vlastne naspäť. Komplementárne k tým STF súťažiam existujú wargamy. Wargamy sú v podstate takmer to isté, čo CTF, ale CTF sú obmedzené na 2 dní alebo 3 dní hrania sa, a tieto wargamy sú k dispozícii stále. Takže ak navštívite niektorý z týchto webov, tak sú tam rôzne úlohy, ktoré niektoré riešia ľudia roky. Niektoré sú extrémne ľahké, niektoré sú zase extrémne náročné. Z toho, čo odporúčam, je cryptopulse.com, kde sú rôzne praktické kryptoúlohy, kde si toho veľa naprogramujete, a prípadne webová bezpečnosť je na website.fr, a vlastne to si môžete potom dodatočne na tých slajdoch pozrieť, a toto je odkaz, kde sa nachádzajú write-upy. Tu vlastne ako spomínam nejaké knihy, ktoré, ak by sa vám to zdalo príliš ťažké, alebo si chcete zopakovať niektoré veci, tak toto sú podľa mňa veľmi dobré knihy, ktoré pokrývajú vlastne tieto oblasti a podobne. Takže ak máte nejaké otázky, tak teraz je čas. Ja by som sa chcel spýtať, či si už skúšal exploitovať nejaký program napísaný v Raste, a ak áno, že čo si tam našiel, alebo aké tam boli chyby? V Raste nie, jedine reverse engineering. Väčšina tých vecí je C alebo C++.